tichu stojím s rukou na srdci, počúvam príbeh, čo ukrytý je v duši. Už nechcem držať zášť, prepúšťam krivdy, čo zanechali plač. Je čas ísť ďalej, nájsť v odpustení nádej. Odpúšťam mužom, by do svojej sily sa zrodili a rody svoje plnosťou lásky chránili. Ich prítomnosť nech štítom, nehou domovom je. Na svojej ceste nájdu naplnenie, nech nájdu odvahu, nech nájdu vlastnú česť. Odpúšťam s láskou, nech môžu pokoj niesť. Sila lásky priestorom preniká, kde ich bytosť prekvitá. Vraciam im vieru, vraciam im moc, keď v sile sú, vieme spolu